My máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Hovorí sa, že náhody v živote neexistujú a všetko sa deje kvôli niečomu. Tak to bolo zrejme aj pri stretnutí mojich dvoch hostí, ktorých spojila láska, ktorá časom vyústila aj do manželstva a následne prvorodenej céry. Prečo o tejto téme rozprávam, pochopíte o chvíľu, je to preto, že 12. február sa nesie v znamení Svetového dňa manželstva a pri tejto príležitosti som si pozvala do štúdia týchto hostí známu tvár z našich televíznych obrazoviek, ktorou je naša moderátorka Alistra Čiaková a jej manžel Matúš Strašiak, takže vás vítam a ďakujem, že ste prijali pozvanie k nám do televízie. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Tak začnem asi hneď tou otázkou, ktorá každému napadne ako prvá, že teda ako a kde ste sa spoznali? Začnem ja? No. Spoznali sme sa v Trnavskej nemocnici, pretože Matúš tam v tom čase robil hovorcu a ja som v tom čase pôsobila ako redaktorka v Mestskej televízii Trnava. A išiel som tam robiť nejakú reportáž. Prizná sa, že ty si pamätáš ako, lebo ja nie. Mne sa zdá, že vtedy som vymyslel nejaký nemocničný časopis. Časopis to bol, áno. A ty si išla točiť, že máme nový časopis. Áno, no tak boli to také regionálne témy. A vtedy sme sa vlastne stretli tvárov tvár prvýkrát. Ja som z nej bol pav, hneď po prvom stretnutí. Čiže hneď tam bol, u teba bolo teda to láska na prvý pohľad. Ja som potom mal s riaditeľom stretnutie a hneď som hovoril, aká je, ja neviem čo. Tak on sa ma ešte tak ukľudňoval a tak. Ale to opačne to asi nefungovalo hneď. Hneď to nefungovalo z mojej strany. Tak ja som to brala pracovne. A profesionál. Tak áno. A v podstate ono to trvalo potom niekoľko mesiacov, kým to vyústilo do nejakého vzťahu. Takých akože veľmi zložitých mesiacov. Ale tak napokon sme sa dali dokopy. Ja viem, ako ale opíš to teda divákom, že teda ako to bolo, že Matúš ťa teda nakoniec kontaktoval nejakým spôsobom, bolo tam písanie a potom vlastne, kedy aj u teba prišiel teda ten wow efekt, že teda si pocítila niečo viac. Ty si ma zavolal na kávu, ale nezavolal si ma hneď po tom rozhovore, ale ono to trvalo niekoľko dní, nie? To bolo celé tak, že ja som strašne bol zrazu aktívny aj pracovne, lebo som vymýšľal strašne veľa tém, ktoré by sme spolu mohli spracovať. A potom to nejak postupne sa prekavičkovalo, ale to brala viac profesionálne, ja viac už ako kamarátsky. A ja tak s obľubou hovorím, že ona ma odmietala a nechcela ma, ale že ja som ju uštval postupne. Takže, a vnímal takže si to v podstate ten nezáujem prvotný z jej strany? Mal si pocit ako chlap, že teda musíš ju dobíjať, že jej nejakým spôsobom nechápe, čo sa jej snažíš povedať? Ja som jej to aj povedal v jednom momente, že ja som vnútorne cítil, že my musíme byť spolu a vybavené a že inak to proste nemôže byť. Že to je bodka, tak to mám nastavené v hlave a že ona to proste musí pochopiť, že musíme byť spolu. Že takto sebavedomo som jej to odprezentoval v jednom momente. A ty si to potom pochopila. Nie hneď, to mi prišlo vtedy dosť drze. A nebrala som to tak, že aha, jasné, tak keď si toto povedal, tak to bude. Ale neviem, prešiel nejaký čas, ja som išla na takú dovolenku do New Yorku na niekoľko týždňov. A ty si sa predtým prišiel rozlúčiť, to bolo pred Vianocami, ja som išla tesne po Vianocech do toho New Yorku a pamätám si, že u mňa to bol zlomový bod po tých niekoľkých mesiacoch, kedy ja som to brala, že budeme iba kamaráti a nebude z toho nič viac. Tak Matúš sa prišiel rozlúčiť pred tými vianočnými prázdninami a celkovo sviatkami a objal ma. A pamätám si, že vtedy preskočila iskra z mojej strany, pretože som si to síce nechcela priznať, ale už som sa vracala do tej mojej redakcie regionálnej s tým, že fúha, niečo tam zaiskrilo. A už som odišla do New Yorku s tým, že som ho mala plnú hlavu. My sme si potom písali intenzívne. A potom, keď som sa vracala, tak mi navrhol, že nemá čo robiť, tak by po mňa prišiel do Budapešti. 3,5 hodiny cesty, či koľko to je. A vtedy vlastne po mňa prišiel.
A dá sa povedať, že odvtedy sme boli každý deň spolu a to malo už potom veľmi rýchly spád. My sme sa dali o niekoľko dní. Akože ešte sa vráťme k tomu stretnutiu. Ako to tam vyzeralo na tom letisku? Hrozne, lebo Ali meškala, stratili jej kufre. Wow. A ja som bol stresný, mal som kvety samozrejme a čakal som na ňu a ona vyšla akože nasrdená odtiaľ a taká vytočená. A jak vyšla, tak mi išla dať pusu. A ja som bol v takej panike, že ja som uhol. A teraz sme išli tie 3 hodiny v aute a ja v hlave, že... Trápne si sa cítila, čo tu ide, chápeš? Že tak, ako ja som spanikáril, to bola čistá panika, lebo proste... Ale potom padla tá pusa a až ešte na konci dňa... Ešte medzi tým som pokutu dostal, myslím, že... Áno, pokutu si dostal, lebo si išiel veľmi rýchlo. No, bolo tam, kade čo. Ale akože potom sa to naozaj vyvíjalo veľmi rýchlo. Potom sme boli každý deň spolu. A keď hovorím, že rýchlo, tak to bolo, že niekedy v polovici januára sme sa dali dokopy, na konci januára si sa ku mne sťahoval. O pol roka na to sme kupovali byt v Bratislave a vlastne o ďalší rok sme sa brali a odvtedy už ubehlo takmer 8, nie takmer, odvtedy ubehlo už vyše 8 rokov. Mm-hmm. Tak ja sa vrátim ešte na ten začiatok. Čím teba Ali vtedy upútala, keď prišla do tej nemocnice? Bol to práve výzor, alebo možno jej profesionalita? Čo ti na nej tak imponovalo? Bol to jej výzor, aj keď spätne, keď sa na nás pozerám, ako sme vtedy vyzerali, tak to bolo celkom vtipné. A ty si vyzerala úžasne, samozrejme. Ja som bol vtipný. Bolo to vtipné v rámci obidvoch. No. Pozerali sme minulé akurát, lebo tú reportáž stále máme. O tom časopise. A tam je teda vidieť, ako sme vyzerali. Je to celkom smiešné. No. Niekedy človek ďakuje za ten vek stúpajúci, až trošku dozrie oproti niektorým rokom. Ale akže ten výzor bolo také naprvú, lebo sme sa jedenkrát videli, no tak akože to bolo pekné. A potom taká energia asi, ktorá občas je valcujúca. A ja som skôr taký akože pokojnejší typ. A jej energia je dosť valcujúca a prvé roky bola valcujúca a museli sme sa nejako akože nastaviť, ale na druhej strane mi to veľmi imponovalo a bolo to ako veľmi príťažlivé. A tiež taký intelekt, ktorý z nej išiel. Že všetko, kombinácia všetko. Kto potom vlastne inicioval prvý tú svadbu, alebo tie náznaky, alebo prvé slova, ktoré padli o svadbe, boli z koho úst? Myslím, že asi z tvojich, nie? Asi, ja si nespomínam, či sme sa o tom nejako vopred rozprávali. Dokonca mám pocit, že my sme sa o svadbe ani nerozprávali. Ani sme to nejako neriešili. Potom som riešil, išli sme na výlet do Paríža, no tak akože bola tam možnosť, že to bude také klišé ako pod Eiffelovkou alebo niečo podobné. A potom som sa rozhodol, že to spravíme v Danubiane. Takže boli sme tam sa pozrieť a nakoniec máme také akože pekné fotky snubného prstenia pri jednej nemenovanej soche Viktora Freša. Ktorú by ste museli pýpať. Ale o to viac radi chodíme teraz napríklad do Danubiany a je to tam ešte také príjemné miesto blízko Bratislavy. No ako to vyzeralo požiadanie? Boli tam vtedy ľudia? Neboli? Pokľakol pred tebou? Opíš nám to tvojimi očami. My sme išli do Danubiany 1. septembra, to si pamätám, lebo bol sviatok. A dokonca som stihla ešte predtým, to si pamätám, kávu s Dankou Strculovou. Takže bol to taký, že veľmi príjemný deň. A normálne sme si prešli výstavu, ja som, že ale vôbec nečakala, že by ma tam mohol požiadať o ruku. Nebola to nejako téma na stole. Až sme sa dostali na ten cip toho ostrova, kde Danubiana je, tí, čo tam boli, určite vedia. Nebol tam nikto, pretože vonku veľmi fúkalo. A ja som tam ani veľmi nechcela ísť, lebo fúkalo, ale Matúš stále trval na tom, že a poďme ešte toto si pozrieť, a že ja už chcem ísť na kávu na ten koláčik, vždy sa tam potom ešte zastavíme na to. A potom... Ja si to už ani úplne nepamätám, pretože keď sa mne stane niečo šokujúce, tak môj mozog to zrazu tak nejak vytesná alebo niečo. Ja si vôbec nepamätám na to, že čo si povedal. Ja len viem, že nastal ten okamih, že on si zrazu klakol a teraz ty spracováš hlave, že čo sa deje a že je to ono. On niečo hovorí a zrazu ten prsteň. Mne slzy dojatia, tuším, prišli až na tej káve. Ako to bolo fakt, že veľmi šokujúce. No sa šla ptáť, naprvú si sa nerozplakala hneď teda. Ja som bol úplne šokovaná. Ale povedala som áno. Áno, si povedala. Povedala som. Veľmi som akože neváhala. To viem, že som neváhala. Potom ma to tak celé dojalo. Ale asi som to spracovávala v minimálne pár hodín. Aj ja si detaily nepamätám úplne.
Takže asi to bolo také... Ale to chce podľa mňa odvahu, nie? Že chlap takto v podstate v takom prostredí nie niekde sami alebo schovaný, že len vyslovene vydvaja, nech ma nikto nevidí. Prečo práve teda toto miesto? To miesto bolo to, že čo teraz sa možno aj začne naplňať, lebo však máme malú cérenku. A presne ja som nad tým uvažoval, že nech to je miesto, kde vieme sa vracať, mm-hmm. kde vieme dcere raz povedať, že tu sme si povedali áno, že sa zoberieme. A proste s tou Eiffelkou by to bolo zložitejšie. A keď sme rozmýšľali, že kde tu v Bratislave, tak také akože to pekné sexy miesto je tá mm-hmm. Danubiana, kde proste sa človek rád vracia, lebo sú tam rôzne výstavy, nie je tam stále to isté, dá sa tam chodiť trikrát za rok a vie to tam byť príjemné a pekné. Takže, mm-hmm. takže a ten cip toho polostrova je taký fotogenický asi celkom, keby tam tak nefúkalo, ako fúkalo vtedy. Myslím, že my sme s tam ani fotku nespravili a potom nám to napadlo, že ano. Aspoň jednu si spravme práve pri tých sochách Viktora Freša. No? Uh-huh. A už sa dostávame k tomu manželstvu, tak ja poviem takú zaujímavosť možno, že ťažko povedať vlastne, kedy skutočne začal fungovať manželstvo medzi mužom a ženom ako inštitúcia, ale so svojimi jasnými pravidlami poprvýkrát v histórii bolo zaznamenané už okolo roku 2000 pred našim letopočtom a stalo sa tak v Mezopotámii a účelom bolo týchto prvoradých sobášov jasne zachovať silu, získať pôdu, splodiť dediča, teda také praktické záležitosti, žiadna romantika, ako vo vašom prípade. Takže spýtam sa teraz teda k sobášu. Pamätáš si, Matúš, na schvál teba, lebo chlapi majú s dátumami problém. Pamätáš si dátum vášho sobáša? Ja som rada, že sa to jeho pýtaš. Tak, kedy sme sa vzali? Ja to mám na prste. No, žiadne ťahaky sa neakceptujú. Ja mám strašne zlú pamäť na čísla naozaj. A pamätám si, že kedy sme spolu začali, to bolo 23.1., Ale ja si... No počkaj, to je 2016. 2016, ja si fakt nepamätám. Akože. A teda, a celý dátum, že mesiac, deň, ale ty budeš vedieť, ty že? Vieš, my sme sa brali, a teraz dúfam, že som sa nepomýlila, ale no 12. mája, či milím sa? Je to 12? 12. mája áno, 2018. Áno. Dobre, tak ste to dali. Spoločne sme to dali. Deň predtým na Matúšovo synov narodení. Aha. No ako vyzerala svadba, popíšte, kde ste sa brali a možno ešte ma zaujíma tiež, či nejaké zvyky boli u vás, čo sa pýtačiek týka s Alinými rodičmi. Či prebehlo nejaké také oťukávanie, že sa aj tam musel zapotiť. Ako sme to spravili? No, začneme tým, že miesto. Miesto sme hľadali dlho, pretože sme chceli niečo, čo zase úplne nás nezrujnuje. Mm-hmm. Zároveň ja som mala takú predstavu, že nechcela som to iba jednodňové, ale chcela som, že ak bude niekto mať chuť, tak si budem môcť urobiť taký predĺžený víkend. No a aby sme teda nezbankrotovali, tak sme sa radšej začali pozerať po Orave. Mm-hmm. Matúš je z Oravy. A ty si mi v aute, keď sme tak boli obhliadať tie miesta, ty si to možno nepamätáš, povedal, že no, veď to, o čom hovoríš, to je niečo ako Oravský haj. A ja som si to vygooglila. A to bolo presne to miesto, kde som to chcela mať. Bolo mm-hmm. to v prírode, bolo tam jazierko, bolo tam všetko kúsok, dalo sa tam ubytovať. To miesto sa mi veľmi páčilo. Tá svadba bola teda tam. No a v podstate začala už piatok, kedy naši známi začali asi v 80% zo všetkých pozvaných hostí naozaj prišli v ten piatok a začala sa žúrka už vtedy a teda skončila v nedeľu. A bola super. Ja si myslím, že tá svadba bola parádna aj vďaka Bystrikovi červenému, alebo teda Bystrik bande, ktorého sme mali na svadbe. To bol neskutočný zážitok. Áno, akože bol to víkendový veget pre ľudí, ktorí chceli. Popri pre tom nás dobrý, nie. Áno, že si sa musela starať, áno. Jasné, starosti. Popri tom super koncert, kde niektorí hostia nás prosili, že nech už prestane, lebo niektorí ľudia odpadnú. A bolo to veľmi príjemné asi. Asi naozaj, že ten pomer hodnoty za peniaz sme dobre trafili, lebo na tej Orave to celkom ide. Že tu by sme za to mali možno nejaký kultúrny dom a nejakých akože pár výpravy k tomu, ale tam sme mohli spraviť celú víkendovú príjemnú žúrku a bolo to veľmi pekné. Museli byť predtým nejaké tie pýtačky u tej Ali rodičov? Ja som bol za Ali maminou. A áno, nejak tak akože strategicky som to akože podal, aby nebola možnosť povedať nie. Ale odsúhlasila ti to. A na prvú tiež, takže všetko ako má byť. Čo pre vás možno práve toto manželstvo znamená? Niekto povie, že je to len papier, praktická záležitosť v dnešnej dobe aj kvôli babetku a tak ďalej. Ako to vnímate vy?
Ja nevnímam tú inštitucionálnu nejakú rovinu. Mm-hmm. Že to je napríklad zaujímavé, že vôbec nie je toto, že mať papier alebo mm-hmm. niečo podobné, tak to vôbec ako nevnímam na tom. Práve že akože pre mňa je to, za mňa hovorím, akože je to tá emočná rovina, mm-hmm. že sme proste manželia. Je to taký akože, že človek sa cíti tak viac safe, že máme to upratané, je moja a neutečie. A toto asi, ja to tak vnímam cez toto. Ja si inak tiež myslím, že je to také gesto. Uh-huh. Aj to, že Matúš ma požiadal o ruku. Vieš, ono je to také, ako keď sme boli kedysi, ja neviem, tínedžeri a prišiel chlapec a opýtal sa ťa, že budeš so mnou chodiť. Opäť to bolo nejaké gesto, ktoré váš vzťah dávalo na vyššiu úroveň a nebolo to len také nejaké obchádzanie sa alebo stretávanie sa alebo niečo. Mm-hmm. A toto mne príde, že je manželstvo, že niekto sa ti vyjadrí, že fakt pre mňa si natoľko cenný, cenná, že chcem náš vzťah posunúť na inú úroveň, na tú v podstate najvyššiu v rámci vzťahov. Chcem, aby si bol len môj alebo bola len moja do konca života, tak by to v tom manželstve sa hovorí, že malo byť. Už či to tak je, to už je potom samozrejme druhá vec. Ale v tej chvíli, keď sa to ten človek pýta, tak si myslím, že v to verí. Verí, že budete spolu do konca života, že si jeho osudová žena alebo osudový muž a že si jeho najväčšia láska. Čiže pre mňa to manželstvo je naozaj niečo také, a keď sa ti niekto takto vyjadrí, že chce od teba, aby si s ním bol do konca života v dobrom aj v zlom, v zdravej, chorobe, bohatstve i chudobe, a to sú teda veľké záväzky. Mm-hmm. Tak možno aj by som tým preostal, že ktoré slovo podľa vás to manželstvo vystihuje, keby ste mali, možno je to aj zodpovednosť do istej miery, láska, čo podľa vás je takéto úderné, že manželstvo je toto, k čomu by sa to dalo prirovnať? Fúha. Víš čo, manželstvo do konca života, ak má vydržať, tak to je, že intenzívna komunikácia. Mm-hmm. To si myslím, mm-hmm. že... S tým nemáte problém, hovorca a moderátorka. Ale vieš, my sme mali s týmto veľký problém. To akože vôbec nebolo. A dokonca si myslím, že ešte stále je na čom mm-hmm. pracovať. Ešte stále to nemáme úplne také, že úplne o všetkom sa dokážeme mm-hmm. bez hlavo. Ale snažíme sa o to. My sme také akože dve nejaké výrazné asi osobnosti, ktoré sa vedia dobre akože na niektorých veciach a väčšinou hlúpostiach posekať. Mm-hmm. Vieš, že podstatné veci dokážeme vyriešiť a racionálne, pragmaticky, a keď ide akože o ego alebo takéto veci, tak tam ako vieme na seba mm-hmm. náraziť. Takže a to je možno aj to, že máme vo svojich prácach možnosť takej sebarealizácie a to ego rozvíjať a robí nám to možno dobre. A doma zrazu tá možnosť úplne nie je, lebo musíme rešpektovať to ego toho druhého. Je? A to tam občas sa učíme ešte stále byť k sebe fér. Ešte ja ale musím povedať, že ja som sa zase vďaka Matúšovi naozaj naučila viac komunikovať o svojich pocitoch, o tom, čo si myslím, čo ma hnevá, čo by som chcela. Nikdy som taká nebola. Vždy som si veci zariadila po svojom. Ak ma niečo štvalo, nepovedala som to. A v zásade som nefungovala takto veľmi otvorene vo vzťahoch, pretože som mala pocit, že je to také zraňujúce. Mm-hmm. Ako náhle komunikuješ a hovoríš o svojich pocitoch, tak sa otváraš, a to mi svojho času veľmi nevyhovovalo. Ale vďaka Matúšovi som sa to naučila a musím povedať, že on to má zase vďaka svojej rodine. Že vidím mm-hmm. to u nich doma, že vy naozaj veľa a otvorene komunikujete o všetkom. A to sa mi veľmi páčilo, aj teda páči. A postupne som si na to zvykla a zistila som, aké to je oslobodujúce. Je to náročné, pretože ty keď niečo vyslovíš, nie vždy sú to len pozitívne mm-hmm. veci. Každý si to môže inak vysvetliť. Presne tak, ale o tom je tá komunikácia. Mm-hmm. Nemusíš to dusiť v sebe, pretože ako náhle niečo dusíš v sebe, tak... Zahromadí. Presne tak, ale jedného dňa ono sú to také karty a ono to potom popadá a... Potom sa to už ťažko dať náspäť. No. Čiže to si povedala takú peknú vlastnosť alebo niečo, čo si vlastne na ňom vážiš, tak začneme teda tým pozitívnym. Môžeš práve teda, čo okrem tej komunikácie možno ako na človeku si na Matúšovi vážiš, a potom samozrejme opačne aj ty, čo si na Ali ako osobe ceníš. No, Matúš je dobrý človek, to si na ňom veľmi cením, a to aj bola moja taká priorita, keď som si hľadala partnera, aby to bol dobrý človek, aby bol ľudský, a to on má. Dokonca by som
mohla vlastne povedať, že aj v tomto si ma trochu naučil dosť, pretože v niektorých veciach som mala ja také veľmi chladné a jednoznačné názory. Mm-hmm. A ty si mi ukázal, že veci nemusia byť čierno-biele. Že niekedy, mm-hmm. niekedy že aj niečo medzi existuje. Je niečo medzi. A takže toto, baví ma jeho inteligencia. Baví ma, keď je niekto inteligentnejší ako ja. A to teda ja nie som nejaký akože vysoký level inteligencie. Ale, ale baví ma, keď sa mám čo učiť. A prima Tušovi je stále čo. On vždy príde s niečím novým ohľadom všetkého možného. Takže ja sa pri ňom naučím kadečo. Mm-hmm. A aktuálne môžem povedať, čo ma na ňom aj veľmi priťahuje, je, že je fantastický otec. Neviem, či je to vlastnosť, lebo je to také spektrum vlastností, ale toto na ňu milujem. Keď vidím, ako sa správa k našej dcere, aký k nej je, ako sa na ňu pozerá, tak to vtedy ja sa roztápam. Uh-huh. Určite sa k babetku dostaneme, však je to súčasť toho manželstva a teda teraz ty povedz, že čo by si na Ali vyzdvihol. No, mne strašne imponuje a vážim si na nej jej energiu, ktorá naozaj ťahá nás všetkých a našu rodinu. Tak, ako sa podceňuje, tak ja to poviem skôr opačne, že tá inteligencia u nej ma baví a vždy som chcel inteligentnú ženu a veľmi dobre to funguje. A čo akože teraz pre mňa najviac úžasné, najkrajšie, najpríťažlivejšie, najproste je to, aká je matka. Mm-hmm. A to, že proste tá pribudla druhá najcennejšia, nie v poradí druhá ano. Najcennejšia osoba, ale proste tretia zložka nášho vzťahu a úžasná radosť. A vidím, ako smeruje tú obrovskú lásku, starostlivosť a je to také vyvrcholenie všetkého. Takže to je veľmi príťažlivé na nej. A je to strašne veľa, akože to je každý deň niečo, hej, že už od základných vecí typu, že sa ráno zobudím, lebo ľúbim si pospať niekedy a ona ma nechá sa vyspať a popri tom ešte popri malej mi nachystá ráňajky, mm-hmm. tak ma to vždy tak akože úplne šokuje a prefacká, že bože, okolko, vtedy mám pocit, že okolko je lepší človek mm-hmm. ako ja, hej, že niekedy ja by som iba narážal do stien a nevedel, kde je sever a ona dokáže toto všetko zladiť, dokáže je empatická, dokáže nás ťahať, akože presne v momentoch, kedy mne dochádza dýchno, tak ona dá ten dých vlastne celej rodine. A je to strašne veľa. Toto máme ako takú terapiu. Ako sa cítite, ale ešte jedno kolečko by sme mali, že zase mi povie. Sa možno aj niečo dozviete, vidíš, takto. A čo naopak teda musíte na sebe tolerovať a napríklad na čom popracovať? Že je to napríklad nejaká vlastnosť, tvrdohlavosť, alebo tak, že kde musíte ubrať, aby naozaj to takto fungovalo? Čo začnem ja? Už keď na sviedačku idete. Už je mám, ako ja ti môžem menovať. Ja nemám rada na Matúšovi, ja to vyslovene neznášam. Aj keď je pravda, že na tomto si už popracoval, ale zo začiatku vzťahu to bolo peklo. On sa veľmi rád urazil. Mm-hmm. Nahlu, zdulo ma. Doslova zdulo, presne. Ja to nerobievam. Mm-hmm. Ja si myslím, že som patrím k tým ženám, čo to nerobievajú a preto mi to extrémne vždy vadilo, keď to urobil a dokonca som sa s tým vedela popasovať iba tak, že som to ignorovala. Čiže v tomto sme si... Čakala si, kým sa odduje, tak. Toto je jedna z tých vecí, ktorú ja si na nej obrovsky vážim a zabudol som to povedať, že je obrovsky emočne stabilná. Mm. Ne? Že nemá nejaké emočné výkyvy počas nejaké kolísanie nálady alebo niečo také. Ale toto sme si u nás ako vykompenzovali na mne, že ja dokážem vás zdúť, ale pracujem na tom. Veľmi. Ale už naozaj musím povedať, že pracujem na tom. Už je to minimálne. Mm. Čiže to je toto. A rozmýšľam, že ešte čo? Viem, že Matúš sa vie nadchnúť pre vec veľmi, ale akože úplne by som to nehodnotila ako veľmi negatívnu vlastnosť, len je to niekedy také, že prevrátim oči. On sa vie nadchnúť pre tému, pre vec, čokoľvek a investuje do toho 250% od získania informácií. Ja neviem, napríklad zistil, že nevie nič o lietadlách, tak svoj čas a energiu investoval do toho, aby všetko si o nich naštudoval, poznal modely lietadiel a tak ďalej. To je síce v poriadku, áno, veď prečo nie, ale ono to trvá intenzívny čas a stále sa to všetko točí iba okolo tých lietadiel a potom prejde pár týždňov a zrazu lietadla vymiznú, ale sú tu známky.
A zrazu my máme zbierku známok a kšeftuje s nejakým pánom z Rače s ohľadom známok. A to sa týka úplne všetkého. Spomeň si na nejakú tému a ak sa to Matúša obtrelo a on zistil, že... Preto toľko znalostí, široký záber. No. A hovorím, že nie je to úplne ako negatívne. Vlastne niekedy to vie byť také otravné, pretože on ťa v tej chvíli presvedčí, že ale teraz napríklad tie známky, ja mu hovorím, že je nevyhnutné ich kupovať. Nestačí si ich, ja neviem, pozrieť na internete. Nie, lebo toto chcem do konca života teraz zbierať a tak. Okay. Len do konca života trvá to tak 2 týždne. Vieš. Mm-hmm. A teraz ich tam máme napríklad. A bol aj numizmatik, áno, a podobne. Čiže... A to je majetok rodiny, ona to iba nechápe, ale to je investícia do našej budúcnosti. Pozor, chcel aj z kameneliny zbierať a tam som to zatrhla, pretože akože sorry, že nie. Oteľ potiel. Takže to sú také veci, no, aha, také, že zvláštnosti. Nie, je dobré, že ma brzdíš niekedy v týchto veciach. Ja teraz mám ja na teba nakýdať. Tvrdohlavosť ma najviac asi, lebo pri tých našich povahách musíme sa veľmi učiť a obaja počúvať, čo nám ten druhý hovorí a Ali vie mať svoj názor a veľakrát ako nepočúvať, čo jej hovorí. Mm-hmm. Akože ja počúvam, ťažké. Ale názor zostáva. Ale akože povedz si, a ja sa aj tak myslím svoje, ale niekedy. Tiež pracujem na tom, ale je to niekedy náročné. Mm-hmm. No, tak máme také svoje. Dostáva vo vašom vzťahu priestor aj žiarlivosť? Kto je žiarlivý viac, kto menej? Mám pocit, že čím sme starší, tým sa to vyrovnalo, že kedysi si bol podľa mňa ty žiarlivejší. A čím som ja staršia, tak mám pocit, že žiarlím trochu viacej. A ja možno trochu menej. A nie preto, že by, akože, ale preto, že človek čoraz viac verí, a to som veril aj predtým, hej, ale ako keby je uzrozumený s tým, ako je ten druhý človek a získava viac ako keby istoty v tom správaní toho človeka. A to, ako to nie je problém toho človeka, že on si musí získať tú dôveru, ale skôr je to ako mentálne, že človek si to akože ukladá v hlave, no však veď nepanikár, veď ona ťa miluje v živote, nikdy by nič a tak. A asi hej, mám pocit, že ty trošku viac žiarlíš, ako som žiarlil ja predtým. Ja som si to inak vyhodnotila tým, že ja mám pocit, že ja by som takého chlapa chcela, ako je Matúš, vieš? Takže... Áno, že sa díváš na to jednoducho tými očami, že... Uh-huh. A možno, že presne, že je to také, že človek nechce o neho prísť, takže takto som si to asi nejako vyhodnotila, ale tak akože zdravo. Myslím, že žiarlim, ale žiarlim, áno, občas. Vidíš, máte hesla od telefónu, fungujete na takom, že s kým si píšeš, alebo že chodíte si navzájom do mobilov, alebo vám tu príde stupidné, naopak. My to roky používame, že keď sme pri telke, alebo tak a niekto ťuká do telefónu, tak tú otázku, že s kým si píšeš. Že, ale skoro nikdy neodpovedáme, že je to také o dôvere. Ale nemáme také, že by sme skrývali telefóny, alebo niečo, neviem. Myslím, že tebe aj hoci, kedy nejaké tie moje heslá diktujem, keď niečo potrebuje, alebo tak. Tak, akože. Ja si myslím, že keď človek... som aj vedela, neho vždy zabudnem. Ale tak vždy mi ho povieš, keď treba. Ja si myslím, že človek, keď chce podvádzať a chce, aby sa to nezistilo a nie je úplne sprostý, tak to spraví tak, aby to ten druhý na to nedošiel. Čiže akože tento predpoklad u mňa robí to, že teraz akože prečo by som mal niečo skúmať a podozrievať a neviem čo. Proste akože bude človek úprimný alebo úprimný nie. A od telefónu to nejak nezávisí. Mm-hmm. My inak máme aj zdieľanú polohu, takže vidíme, kde sa ten druhý nachádza. Ale ja som to navrhla, ty si to tuším dával, neviem, že... Je to praktická vec, keď niekde sa pohybujeme, napríklad aj teraz sme sa myšli a šli sme každý iným autom a chcel som vedieť, kde parkuje a kde sa nachádza, no tak do toho ťuknem a vidím a vieme sa nájsť, alebo nejaký čas do jazdu, nemusím sa pýtať, kedy prídeš, Zlatka, ale vidím, či je na ceste, alebo ja nie. Ja som to hlavne opačne, kvôli tomu chcela, lebo ja veľmi si fičím na krimi príbehoch kadejakých a prišlo mi to také, že keď ma niekto uniesie, tak aby ma to už vedel. Tak. Takže ja hlavne kvôli bezpečnosti. Z praktických dôvodov sa dá povedať, že je v tom. Už sme tu rozprávali slovo dôvera, tak sme načerli a tak ďalej. Tak aký je váš názor na neveru, by ma zaujímalo? Ako to máte možno v sebe s týmto slovíčkom, alebo určite nepríjemnou situáciou vlastne nastavené? Nikdy by som neodpustil, odpustil. Nikdy by som nepodviedol, nikdy nevieš, čo sa stane. A ja by som to tak zhodnotila, že nikdy nehovor nikdy. Mm-hmm. Asi by som tu ani nesúdila. Asi by som... Teraz ti akože takto za seba môžem povedať, že nikdy by som nepodviedla. Takto to teraz naozaj cítim a ja fakt verím, že takto mi to vydrží a takto to bude. Ale
nechcem to hodnotiť, pretože, a nechcem celkovo asi neveru hodnotiť, pretože vždy je to iba o tých dvoch ľuďoch a tie vzťahy sú naozaj rôzne. A jednoducho do kuchyne nikomu nikdy nevidíš, nikdy nevieš, prečo to ten druhý urobil. Je mi to nechutné, to zase musím povedať. Príde mi to nechutné. No, keby sa mi to stane, tak určite ti nepoviem akože racionálne, že áno, chápem toho partnera, alebo toto. Určite by ma to zranilo a tak ďalej. Ale myslím si, že asi aj za tou neverou sú dvaja. Jednoducho, že to... Nikdy nie je chyba na jednej strane. Tak asi myslíš? Áno. Takže môže byť aj na jednej strane. Asi. Ja neviem. Ťažko sa mi to naozaj hodnotí, pretože to je asi prípad od prípadu a ideálne by bolo, keby nebola. Pretože to môže byť jedna z naozaj najbolestivejších vecí, čo sa ti v živote stane, keď ťa zradí niekto, koho miluješ. Obzvlášť to manželstve, do ktorého ideš s tým, že to bude do konca života, že to bude v dobrom aj v zlom a niekto ti vlastne to zlé spôsobí, ten tvoj najbližší človek. Mm-hmm. Ako to vnímaš ty, Matúš? Ako chlap, máte veľakrát možno rozdielný názor, vidíte to cez inú optiku ako ženy? Ja by som v minulosti asi o tom viac polemizoval. O tom presne, že uvažoval, že nevidíme do toho. A v zásade to tak aj beriem. Akože keď sa to týka ostatných, tak akože ja to nechcem súdiť. Mm-hmm. Že naozaj môžu byť rôzne dôvody. Keď spolu ostanú, neostanú. Akože je to ich dôvod a musia si to oni vysvetliť. V rámci nášho vzťahu ja postupne sa v tom vzťahu naberajú väčšie a väčšie záväzky a vzácnejšie veci sa nabalujú a prišlo by mi to akože arogantné voči môjmu životu, jej životu, životu našej dcery a asi takto, že príliš veľa toho vzácna je tam na to, aby to stalo za nejaký úlet. To si pekne povedal. Ja zase, keďže to svetový deň, tak načrtnem trošku aj do tej minulosti, že manželia aristokratických vrstiev boli vlastne častokrát od seba odlúčení na strašne dlhý čas, ale vtedy bola nevera u muža, si predstavte, že akceptovaná. Dokonca poznáme prípady, kedy samotná manželka nepriamo vybrala či schvaľovala manželovi milenku. To je iný prípad. No. U ženy to bolo samozrejme ako inak nepripustné a zistenie takéhoto pokusu u ženy malo fatálne následky a teda v starších dobách by bola popravená či poslaná do kláštora. V neskoršom období to bol taktiež samozrejme dôvod k rozvodu, takže z nadhľadu môžeme povedať, že muži sa v tom období sťažovať na čo nemali, no ale že nám to samozrejme ani pravidlá nedovolovali. No, čo by ste možno teda, ak by to nebola tá nevera, neodpustili nikdy tomu druhému? Je niečo také? Lebo vlastne aj s neverou, alebo aj s manželstvom určite súvisí aj vo všetkom to odpustenie. Častokrát kvôli neodpusteniu vznikajú choroby a tak ďalej, že naozaj je to asi dôležité odpustiť v každom vzťahu, nehovoriac o tom manželstve. Skúsiš ty? Čo by som neodpustil? Ja neviem, podľa mňa sa dá odpustiť skoro všetko. A prídu mi tam, napadajú mi úplne akože také hrozné veci, ako typu, že by som zistil, že týra našu dceru, alebo také akože obľudné veci, ktoré viem, že akože nám nehrozia. A myslím, že v ostatných veciach sa treba baviť a keď sa dá, tak treba odpúšťať, tak to má nejaký racionálny dôvod, alebo menej racionálny dôvod, ale dá sa to vysvetliť. Neviem, napadá mi, že by niekto jeden druhého potichu okrádal, alebo niečo také absurdné veci, ktoré vydáme vo filmoch, alebo tak, ale nenapadá mi teraz niečo, čo by sa nedalo odpustiť. Ty máš nejakú zraniteľnú časť, že tu keby udrel, že naozaj cez to neprejde? Ja ešte dodám, že dokonca, akože, keď si teraz navizualizujem nejakú situáciu neverí s totálnym nervovým zrútením a s nejakými dôvodmi, ja neviem čím, tak ja aj teraz som akože ochotný uvažovať o tom, že o tom treba diskutovať, je tá možnosť odpustenia. Mm. Že neviem, ale... Za mňa týranie by bola jedna z vecí, ktorá je pre mňa akoby neodpustiteľná a jednoznačne stopka vo vzťahu, či už fyzické alebo psychické. A to tiež mám pocit, že nám nejak nehrozí. Dúfam, že ti neprepne vekom. Ale... Čím som opäť staršia, tým mám pocit, že sa dá naozaj veľa odpustiť. Kedysi by som ti vedela asi jednoznačne vymenovať niekoľko vecí, ktoré by som neodpustila a bola by som taká razantnejšia. A teraz už tak inak nad tými vecami rozmýšľam. Dokonca som nechápala to, že niekto spolu zostane kvôli deťom. To by si tiež akože na ne urobila? Napríklad?
Kedy si som si bola istá, že veď, keď sa stane toto, treba opustiť partnera a ísť ďalej. A určite treba. Určite treba, pokiaľ ten vzťah nefunguje, pokiaľ sú tie dva nešťastní a tak ďalej. Ale chápem, ak ľudia spolu zostanú aj kvôli deťom. Teraz to ako mama chápem. Mm-hmm. Pretože zrazu... Ty chceš... Nerozmýšľaš len za seba. Presne tak. Mm-hmm. A chceš, aby to dieťa bolo šťastné a pokiaľ aj otec dieťaťa je skvelým otcom, tak zrazu si uvedomuješ, že to dieťa príde oveľa, ak sa rozídete a tak ďalej. Takže áno, zrazu už viem aj toto pochopiť a už viem pochopiť aj to, že si odpustia aj veľmi vážne veci, mm-hmm. len aby zachránili tú rodinu. Mm-hmm. Pracujete neustále na vašom vzťahu, aby neostal všedný? Napríklad určite je spestrenie aj bábetko, ale možno na takých maličkostiach, ako presne si pekne podotkol, že Alisa stará aj o teba, aj napriek tomu, že by mohla povedať, že má malú a teba nestíha. Tak takéto veci, že ktoré možno sa zdajú malé, ale sú pritom veľké? Mne sa to ťažko asi teraz posudzuje, lebo sme dostali obrovskú akože šupu do života. Mm-hmm. Inak, že spestrenie bábetko by som úplne... Aby, nepovedala. Lebo ak náhodou nás počúvajú ľudia, ktorí zvažujú, že ako by si spestrili vzťah, tak takto. Tak to je skôr skúška, hej? Kľudne choďte na wellness weekend, začnite tým a nad tým bábetkom ako nad spestrením úplne neuvažujte, pretože... Keď... Niekto to počúva ako oživenie, takom prípade poviem, áno, veď ako oživí to dostatočne, len popri tomu si nič nemusí spestrovať, lebo si rada, že si rada. A isto tým vzťah nezachrániš. Mm-hmm. To by som, ako, je to asi známy fakt, ale napriek tomu to niektorí skúšajú, že keď im vzťah nefunguje, tak si spravia bábetko. Mm-hmm. Nie je to podľa mňa zase dobrý nápad. Naozaj, že bábetko ti určite k zlepšeniu vzťahu nikdy nepomôže. Pokiaľ je nejaký problém, ktorý treba vyriešiť, tak myslíš, jasné. Áno, pokiaľ majú problém, tak bábetko ti určite nič nevyrieši. Bábetko potrebuje dvoch milujúcich rodičov, ktorí sa milujú, ktorí sa podporujú. Pretože keď sa narodí, bude to fakt náročné a veľmi ťa ovplyvní presne to, že sa nevyspíš, to, že nevieš niekedy, čo máš robiť a tak ďalej a tak ďalej. Čiže si podráždenejší, čiže neexistuje, aby si si vzťah zlepšil, práve naopak. Vtedy tie pevné základy musia zabrať, pretože sa dostanete do vypätých situácií, možno aj do hádok a tak ďalej. Takže dieťa na spestrenie nie, ale áno, ako jedna krásna súčasť života, keď ste dva ľudia, ktorí sa milujú, určite áno. Mm-hmm. Tak teda dochádza k nejakému inému spestreniu, teda Matúš, keď to nepovieme tak. Okrem malej. No, Počešíš ale kvietkom, alebo myslím, nejako myslím, tak... Myslím, že kvety väčšinou nezabudnem, keď mám. Keď si to dostáva. Spoločenská etiketa vyžaduje. Ale prinesiem ich s láskou a s radosťou vždy. Ale to, že tá otázka akože prichádza v takom trochu nevhodnom období, lebo mám pocit, že náš vzťah tým, že je tu tá malá, tak momentálne nepotrebuje úplne až tak viac spestrenia. Potrebuje viac spánku, potrebuje viac ako keby... Energie toho, aby mala preklenula nejaké obdobie plačkania a dostala sa do také aktívnejšej polohy a potom to už bude zase viac fajn a budeme si všetci traja spestrovať ten vzťah. Ale v zásade ako to spestrenie momentálne si dobre vymenoval, pretože minulú sobotu som spala do 9:30 vďaka môjmu mužovi, ktorý bol z malova asi od 6:30 alebo 6:00. A ja som sa tým pádom zobudila ako nový človek. Za mňa výborné spestrenie vzťahu. Kedysi presne by som si povedala, že poďme na wellness weekend, teraz mi stačí sa 4,5 hodiny v kuse vyspať a cítim sa super. Ale potom skôr... si to vymeníme, že zase sa dohodneme, že tým, že cez týždeň aj ja vstávam, no tak zase v nedeľu vstane ona a nechá ma vyspať. A to je taký prejav lásky. Tu máme úplne láskou naplnený víkend už len tým, že sa navzájom necháme vyspať. No dostávame sa teda k tej vašej malinkej Eliške krásnej, ktorá teda nás čaká teraz v televízii, škoda, že teda ešte nemohla sa ukázať aj tu vám. Týmto ďakujem všetkým kolegom, čo sa o ňu starajú. Tak ako si to užívate, to rodičovstvo, materstvo? Aké to je? Chýbame ti, ale aj robota? Chýbate mi. Ja milujem Jojku, ja sa tým netajem, už som to povedala asi v milión rozhovoroch, že naozaj milujem televíziu Joj. Televízia Joj je nielenže rodinná televízia pre ľudí, ale je rodinná televízia aj v rámci kolegov. Samozrejme, nie sme tu teraz úplne všetci najlepší kamaráti, ale myslím si, že je tu skvelá atmosféra, skvele sa tu pracuje, a takže samozrejme, že mi to chýba, ja milujem ranné noviny, teraz sa ukazuje, že ranné stávanie je mi proste súdené. Takže aj nočné stále si hore, čiže je to tak? Nič ranné noviny. Takže jednoznačne mi chýbate,
A myslím si, že to rodičovstvo je teraz ale perfektná fáza v mojom živote, lebo ja som cítila predtým dokonca, ako som otehotnila, že sa nudím. Život ma bavil, všetko niečo bolo fajn. Niečo ti chýbalo v takom štýle. Ale už som úplne cítila, že chcelo by to asi to bábetko. Mm-hmm. Že už sme kadečo zažili, že sme aj pocestovali, aj sme si splnili veľa snov a tak. A naozaj to bábetko bolo také prirodzené vyústenie a bol to teda veľký zázrak, že sa nám vôbec podarila. Takže ja naozaj musím povedať, že ja som veľmi šťastná aktuálne. Síce nevyspatá. Keby tie bábetka, prosím ťa, si dali povedať a spali aspoň, že 6 hodín v kuse, ja viem, že niektoré sú také, moja dcera teda nie, tak by to bolo akože úplne ideálne, pretože baví ma, že vstúpila do nášho života. Napriek tomu, že niekedy sú to náročné dni, ale absolútne to stojí za to. Krásne. Čiže prežívate najkrajšie obdobie vášho života práve teraz? Ako to vnímaš, Matúš, ty ako chlap? Ja to vnímam ako vyvrcholenie naozaj akože toho vzťahu, tej lásky. A je pre mňa ešte stále šokujúce, keď sa na tú malú pozriem a chytím ju do rúk, že ona je to zhmotnenie našej lásky, ktoré akože, fakt to tak ako emočne vnímam smerom ku nej. A je to... Je to také, že ako Ali povedala, že my sme predtým žili pre seba, žili sme nejakým spôsobom pre nejaké cestovanie, do toho Netflix, do toho, akože tie klasické také životné práca a workoholizmus jemný. Jednoducho len tak, by dvaja, ste si všetko len by dvaja pre seba. A bolo to super luxusné, bolo to príjemné a tak. Teraz to je menej luxusné, ale zrazu to všetko dostalo taký väčší zmysel. A ten zmysel je v nej. A 90% času je pre mňa, napríklad, že keď chodím do práce, tak je to celkom náročné, že keď človek príde večer a musíme sa o ňu postarať a človek padá o 9 a už je rád, že je rád a Ali ešte čaká ťažká noc, ja sa vždy skúsim vyspať a tak, ale tých 10% toho, kedy ona z toho času sa usmeje a teší sa, keď prídem domov a verím, že to percento bude narastať toho času, kedy ona je v pohodičke, tak maximálne stojí za to. Mm-hmm. Aj keby sme spali po 2 hodiny každý deň. Asi. Je Matúš nápomocný, že pomáha ti práve, že príde unavený po tom celom dni z roboty, ale predsa napríklad malú pobaví, postraží, okupe? Mám úplne tento syndrom materský, že keď celý deň som s ňou, ja už len čakám, kedy sa otvoria tie dvere, aby som ju dala. Pretože naša malá je naozaj taká, že stále chce byť na rukách, tak asi nie je jediné bábetko. Ale ona je naozaj veľmi kontaktná a v zásade my sme spolu non-stop. Takže ja sa vždy veľmi teším, keď mu takto môžem odovzdať, že buďte si teraz. A je nápomocný, hlavne ty kúpeš, ja akože on je ten hlavný kúpač, čo drží, ja tak oplachujem. A v mnohých veciach aj to, že sa môže byť... Prebalovať nemáš problém tiež. My sme mali celkom taký zaujímavý dar, že ja som menil svoju prácu v období, keď sa narodila. Čiže keď sa narodila, tak som ostal doma. A zariadil som si to tak, aby som 2 mesiace bol doma. Čiže prvé 2 mesiace, skoro kompletné, sme boli spolu. A to bol obrovský dar, lebo chytil som do ruky presne nejaké grify smerom ku nej. Užil som si maximálne ten čas, boli sme na to spolu. Pričom nebola iba Ali vyšokovaná, že čo mám teraz robiť s bábetkom, ale boli sme dvaja vyšokovaní, že čo máme teraz robiť s bábetkom. A spoločne sme to nejako akože zvládli. A ja som si to, viac sa mi to dostalo asi pod kožu. Viem si predstaviť, že keď niektorí otcovia chodia od nevidím do práce a nemajú zažité to dieťa v tom dennom režime, tak to nemajú pod kožou, nemajú to tak akože nacítené. A ja som tento dar dostal a bolo to úžasné. A teraz skôr ako mi veľmi chýba cez deň a vždy sa teším, keď sme spolu. Ale zhodnotil si, že materská nie je dovolenka. Určite. A to podľa mňa... Materská drina, tak by sa to dalo. Ako ťažko povedať, že či úplne drina, ale fakt to nie je dovolenka. Ono tým, že nie si pánom svojho času, a že sa naozaj musíš prispôsobovať len tomu dieťaťu a že väčšinu dňa tráviš tým, že analyzuješ, čo mu je, čo chce, kam chce ísť, lebo niekedy sa chce proste prechádzať po tom dome, alebo si chce sadnúť, alebo niečo. Tak je to naozaj o naplnení potrieb iného človeka a tvoje idú bokom. Aj čo sa týka ísť na toaletu, aj čo sa týka jedenia, aj všetkého. Takže určite to dovolenka nie je, aj keď... Musím povedať, že je skvelé
mať čas napríklad ísť na prechádzky. Predtým som to popri práci nejak nestíhala. Možno, že som to nechcela stíhať, ale vždy som mala pocit, že v tej práci musím venovať 100% času a som bola ráda, keď som si išla zacvičiť. Teraz mám čas na dvojhodinové prechádzky, čo je super. Mám čas malej čítať, čo na knihu som si tiež dlho nevedela nájsť akoby čas. Veľa vecí ti to akože ukáže. Čiže v niečom to je taká malá dovolenka, ale takáže ozaj malička. Asi neriešiš veľmi náročné témy počas dňa. Hej? Že v tomto podľa mňa, že ten mozog ti trošku oddychne. Ale ako fyzicky dostane telo zabrať. Je to zabrať. Po každej stránke. A čo nás naučilo, podľa mňa super, a čo sme sa museli trochu naučiť, a už tu máme trošku zabehnuté, že nesúťažiť, kto je viac unavený. Takže my sme vždy to tak mali, ja som unavený. A tak predbiehanie sa, že kto je viac unavený. A teraz ja mám absolútne pochopenie, že Ali po tom celom dne musí byť úplne zodratá a unavená a po tých nociach a tak. Ja vnútorne cítim veľakrát, že proste keď človek ide do roboty a potom má ešte uspávať malú a neviem čo, je tiež unavený. Hej? A ja sa napríklad učím nepredbiehať v tom, že kto je viac unavený, ale snažiť sa byť ako keby ústretový, keď to človek fyzicky dáva. Ale napríklad sme to vyriešili predvčerom takou stávkou, hej, že mali sme, pozerali sme jeden film a Ali tvrdila, že tam niekto hrá a hovorím, že to není on, že tak stavme sa a že o čo, o uspávanie malé. No a vyhral som a musel uspávať malú, takže takto sa dá to zbaviť. No, tak keď to človek povieme kreatívne, tak sa ten druhý ani nenahnevá, že si to musí odkryť. Dá sa povedať možno už teraz, keď sa na ňu pozriete, na koho sa viac podobá? Že... Jasné, že sa to dá povedať. Jasné, pretože ak mi prišlo milión správ, tak z tých milión bolo 999 000, že celý táto, keď ju niekto zbáda, tak povie, že celý táto, čiže je to asi jednoznačné, ale po mne má obočie, uši a myslím si, že oči má po mne. Ale no, vyzerá ako táto. No, ja dúfam, že bude vyzerať ako mama, nie ako táto, takže tak uvidíme. Ale je nádherná. Takže... Ja stále hovorím, že naše dieťa je objektívne najúžasnejšie a najkrajšie. Áno. Ani nie, že subjektívne, ale hovorím, že objektívne. Lebo ja som nikdy nemal nejaký vzťah ku deťom a keď som ju videl a mám ju zážitú, no, tak ako snažím sa to vnímať naozaj objektívne, že aj na iné deti. Ja viem, že sú krásne a tak, ale ja tvrdím, že objektívne je naša najkrajšia, najúžasnejšia a tak. A možno ešte teda na záver, že čo vás naučilo to rodičovstvo, alebo určite aj stále učí, došlo aj tu k nejakej zmene osobnostnej, alebo aj vo vzťahu, že niečo sa zmenilo príchodom toho malého človečika medzi vás dvoch? Ja si myslím, ale to som asi aj vedela už počas tehotenstva, už som sa na to pripravovala, že budem aktivnejšia, aj keď ja si myslím, že som celkom aktívny človek, ale viem byť aj veľmi lenivá, akože veľmi lenivá a pri malej na to jednoducho nie je priestor. A za to som vďačná. Uh-huh. Naozaj mám pocit, že ma trochu tak donútila. To sú presne tie dvojhodinové prechádzky, pretože ona vtedy najlepšie spí. A celkovo je to takéto, že kedysi som zvykla veci odkladať. Vieš, že najskôr si vypijem kávičku a potom, ja neviem, urobím myčku alebo niečo. A teraz to všetko mám tak, že napríklad ona, keď si ľahne spať, viem, že musím určité veci postíhať, aj keď ja viem, že sa odporúča, že mama má spať vtedy, keď dieťa a tak, ale v praxi to tak úplne nefunguje. A to som rada, že ma to tak akože donútilo nebyť pohodlnou, ale robiť to, čo treba v danú chvíľu, neodkladať veci na neskôr. Myslím, že toto. Lebo nevieš, kedy sa k ním potom môžeš dostať, že keď tak musíš využiť voľný čas, ktorý máš. Ja teraz som strašne rýchlo sa snažil rozmýšľať, že ako to je, ale asi ma to naučilo, a ja som sa aj predtým tešil domov, ale že ešte viac sa tešiť domov, a aj napriek tomu, že vieš, čo ťa tam čaká. že naučilo ma, že nesedieť dlho v robote, ale dovtedy, kým potrebuješ, a potom sa tešíš domov, ale akože pred vystúpením z auta spravíš to také, že že bude to drsné určite, ale asi toto, taká rezistencia ku ďalším veciam, ktoré ťa spravia ešte unavenejším, že sa to dá zvládať, a iba predtým sme boli príliš leniví, že sme to nezvládali. Ty si sa naučil, že ráno, keď mu občas šupneme malú,
že si na rade, staraj sa. Tak Matúš, tie prvé rána, keď sa takéto niečo udialo, tak sa s ním nedalo veľmi komunikovať, akože postaral sa, ale nebolo s ním veľmi do reči. Ale mám pocit, že už aj tu si sa akože trošku okresal. Ja mám problémy s tým spánkom, lebo ja bývam veľmi dlho hore. Som taký, že musím sa úplne zničiť, aby som išiel spať. Netreba mi spať dlho. A ráno mám problémy, ale potom so vstávaním, že aby som kľudne spal do 10. A tak. A bežne stávam o 6, čiže väčšinou mám ten spánkový deficit, počas týždňa si nahromadím. A áno, ak bývam zdutý ráno, narážam do stien, až v robote si uvedomím, ako som sa tam dostal vlastne a som úplne nemožný ráno. A toto nie je úplne kompatibilné s tou rannou starostlivosťou, takže väčšinou už ma Ali tak nastaví večer, že zajtra ráno by si sa mohol postarať a už aj eliminujeme trochu tú šokovú terapiu, že si myslím, že si trochu pospím a zrazu mám v rukách dieťa a neviem, čo s ním robiť. Takže áno, to som sa naučil trošku. Tak ja vám ďakujem za dnešný, podľa mňa veľmi pekný rozhovor. Prajem vám veľmi veľa úspešných rokov v manželstve. Aspoň týchto 91 rokov, možno ako trvalo, to som si nevymyslela, že najdlhšie manželstvo prežili Daniel a Susan Bakemanovci, ktorí sa v roku 1772 zosobášili v New Yorku a ich manželstvo teda podľa dostupných záznamov trvalo viac ako 90 rokov. Takže jednoducho čo najviac rokov, aby ste si malinku užili a jednoducho boli šťastní, ako to vyzerá, že teda aj ste. Takže ďakujem. Ďakujem krásne. Dnes sme sa rozprávali pri príležitosti Svetového dňa manželstva s našou moderátorkou Alenkou Stračiakovou a taktiež aj Matúšom Stračiakom.